Dom, v ktorom bývala staršia dôchodkyňa. V poslednej chvíli ju vyniesli susedia. Plámene však poškodili aj ďalšie 2 domy a niekoľko hospodárskych budov. Na nohách bola celá dedina. Obrovské plamene bolo vidieť už z diaľky. Našťastie si ich všimli susedia a zachránili majiteľku domu. Spala v izbe, ak by ju nevytiahli von, došlo by k tragédii. Oheň sa rýchlo šíril, cez strechu sa dostal k hospodárskym budovám. Zakrátko už horeli aj 2 rodinné domy. V maštali zhorelo aj niekoľko kusov dobytka. Mňa len vnúčka zobudila. Tu ona spáva v tomto okne, len kričí starka, veď my vraj horíme. To bola hrúza, veď to idete, neviete na ktorú nohu skorej skočiť. Voda sa liala dolu ulicou, v zime rýchlo mrzla, hasiči si tak museli dávať pozor na každý krok. Pomáhal ale každý, kto mohol, na nohách bola celá dedina. Na koho už nezvýšili vedrá s vodou, aspoň hasil oheň snehom. K šokovanej dôchodkyni museli volať aj lekára, keďže zostala náhle bez strechy nad hlavou, ujali sa jej susedia. Ako mohol požiar vzniknúci, nikto nevie vysvetliť. Dom, v ktorom bývala, bol krátko po rekonštrukcii. A teraz jej to, tie zadie to reparoval, aby mala kde na starosť bývať. Zavolali hneď dáku záchranku, lebo bola v šoku a mala také zdravotné problémy. Príčina požiaru zatiaľ známa nie je, škody presiahli niekoľko tisíc eur. Na mieste zasahovalo až 22 hasičov a 6 aut. Strechy na horiacich domoch museli zhodiť dole. Izby sú tak prakticky neobývateľné. Požiar zničil 3 rodinné domy a 4 prístavby. Pre televíziu Katarína Kováčiková. Evakuáciu 10